Nedá mi, aby som nevystúpil k zriadeniu fondu na podporu cestovného ruchu. Fond ako osobitný nástroj na rozdeľovanie financií je tým najtransparentnejším spôsobom, ako rozdeľovať verejné financie. A keď kolegovia z PSK hovoria o fonde na podporu umenia, tak ten prvý fond, pani Naš, keď som tu navrhoval zriadiť v roku 2018, tak boli také isté reakcie, ako robíte vy teraz. Fond na podporu športu ukázal svoju životaschopnosť a v roku 2016, keď sme preberali oblasť športu, tak nebol ani štátny tajomník pre šport, nebola osobitná rozpočtová kapitola. Keď sme zriadovali s malou dušou fond na podporu športu, bolo tam 15 miliónov eur. Áno, pán Hlina, rozhodovali bez odmien o financiách aj vo fonde na podporu umenia, ale napríklad vo fonde na podporu športu, ak vám to ušlo, už dnes sa rozhoduje takmer o 60 miliónoch eur. To je veľká suma na to, aby ľudia to robili zadarmo a neniesli aj zodpovednosť, pretože to nie je len o tom, že im zaplatíme, ale chceme od nich aj zodpovednosť, aby sa nediali veci ako vo fonde na podporu umenia. Pretože ak sa smeje pani Jaurová, čo by ste robili so mnou, keby fond na podporu športu pridelil 200 tisíc mojej rodine do Reúcej? Chcem povedať, že stojím plne za novým ministerstvom a pán Hlina, máte často svetlé konštruktívne chvíle, ale niekedy je to osobné a podľa mňa Slovensko potrebuje ministerstvo športu a cestovného ruchu nie kvôli mne, ale kvôli tomu, že je to oblasť, kde vieme zarobiť peniaze. A tam sa si zhodneme, že je to oblasť, ktorá vie HDP zarobiť peniaze. Ak sme dosiahli pri konsolidácii pán Hlina to, že náš koaličný partner musel vyčleniť peniaze viac na fond na podporu športu, cestovného ruchu, tak by sme si zaslúžili uznanie. A pán Hlina, od vás osobitne, po včerajšom oznámení 5% pre gastroprevádzky by som čakal trošku viacej uznania a úcty. Aj my to nemáme ľahké so Smerom ani Hlasom. Ale gastroprevádzka sa vás osobne dotýka a som zvedavý, či aspoň to uznáte, že bez ministerstva cestovného ruchu a športu, bez systémových peňazí do športu, pani Naš, lebo neviem, čo ste vy urobila pre šport, nevybavili ste 1 euro, len ste využívali inštitúcie, ktorá je SNS navrhla. Fond na podporu športu, hovorím, tento rok už vyčerpal 46 miliónov, ide tam ďalšie výzvy za 20 miliónov na národné projekty. Systematizujeme cestovný ruch. Áno, hovoríme o reklamách, o cielených reklamách na trhoch, ktoré potrebujeme osloviť, ale toto ministerstvo nie je ministerstvo na to, aby požieralo peniaze, ale aby sa tie peniaze vrátili. Už dneska hovoríme aj v predchádzajúcom zákone o zdvihnutí objemu finančných prostriedkov do oceriek. Áno, a chceme, aby ocerky nepožerali peniaze na mzdy a neadresné veci, ale aby sme vytvorili systém. Ale veď nás kritizujte, ale vylepšite ten systém. Ale nie stále len nenávisť, náznaky, obviňovania, ako neviem, kto sa ide nabaliť, ako neviem, aké rozprávky o zaplavenom ministerstve. A chceme reprezentačnú budovu, pretože táto budova bude prijímať návštevy. Bude prezentáciou našej krajiny. A ten prvý dotyk s Bratislavou, v meste, kde sa korunovalo 17 kráľov, kde boli významné udalosti, ten by mal byť v budove, ktorá je nie naša, ale aj vaša. Máme predstavy o tom, že cestovný ruch a šport môže zdvihnúť podiel HDP, zdvihnúť pracovné miesta. A preto pre vás nesystémové zákony, ktoré asi nechápete, alebo nemáte naštudované, nemajú význam. Prídu zákony týkajúce sa tringeltov oslobodených od dane z príjmu. V cestovnom ruchu nové systémové veci, ale aspoň sme to začali robiť. My nehovoríme, že to je najlepšie, ale aspoň tvoríme systém. Čo sa týka fondu na podporu cestovného ruchu, prvýkrát v histórii bude systémových 20 miliónov a bude to len taký prvý krok, systémové nastavenie na cielené financovanie regionálnych pamiatok cestovného ruchu, stavieb cestovnom ruchu. Naozaj tou predstavou je, ak sa ubytujete v nejakom ubytovacom zariadení, aby ste videli, ako v Rakúsku Fim Stern 5 hviezd v lokalite. A môžete sa usmiať, koľko chcete, a ja mám 15 rokov za sebou v advokácii v cestovnom ruchu a viem, aká dôležitá je synergia cestovného ruchu a športu.
A práve pri konsolidácii bolo veľmi ťažké vybaviť financie na rozvoj a systematizáciu aj športových podujatí, aby sa systémovo cestovný ruch so športom uchádzali o medzinárodné podujatia, aby sme zarábali peniaze, ťahali návštevy, aby sme plánovali tieto veci. Tento zákon je prvou lastovičkou v systémovom financovaní cestovného ruchu. V kombinácii so Slovakia Travel máme záujem nastaviť nielen zastúpenia, ale aj cielené reklamy, systémové financovanie cestovného ruchu. Ale vo vašich vystúpeniach, okrem závisti a populizmu, som nevidel trošku konštruktívneho prístupu. Cestovný ruch a aj šport boli také prísavky na ministerstvách. Nikto sa o nich nestaral. Koľko eurofondov mohlo ísť do cestovného ruchu? Myslíte si, že minister školstva mal niekedy okrem školského športu záujem na infraštruktúre, na výstavbe nových hál, telocviční? To isté sa týka ministerstva dopravy. Nám vyčítate diaľnice, ale rezorte sme za ne nikdy nezodpovedali. Napriek tomu sú tu nové zákony, ktoré môžu urýchliť túto výstavbu, ale viete, za 3 roky tu zmizlo 20 miliard eur. 20 miliard, ktoré rozflakal Heger, Matovič, Odor, a to bolo 200 kilometrov diaľnic. Takže tú kritiku treba vzniesť aj do svojich radov. Osobitne by som chcel povedať, že počúvame kritiku zo Sasky, ale okrem inštitútov, ktoré sme zaviedli 2018, štátny tajomník pre šport, Fond na podporu športu, Saska šport nerozvíjala. Nehľadala, ako pomôcť trénerom pri oslobodení daní z príjmu, ako rozvíjať cestovný ruch. Preto som vystúpil, aby som vás poprosil možno, že majte konštruktívnu kritiku. Skúste pochopiť, že môže Slovensko na cestovnom ruchu zarobiť peniaze, že Slovensko potrebuje rozvíjať cestovný ruch tak, ako to robia Poliaci, Maďari, a že nám Poliaci a Maďari ušli milovými krokmi aj preto, že sme nemali systém v cestovnom ruchu. A ten systém je to, že tu je minister, ktorý zastupuje tento segment. Áno, Kekety včera povedal, poďme sa baviť o oslobodení alebo o znížení DPH-čky na 5% v gastroprevádzkach na základe politickej vole SNS. A to je tá podmienka. Nemôžem ovplyvniť všetko v tomto štáte, ale čo sa týka cestovného ruchu a športu, na to som citlivý, pretože tu evidentne klamete aj s budovou, evidentne klamete so systémovým nastavením financií. A na záver poviem, pán Hlina, ak niekto chce rozhodovať o 20 miliónoch zadarmo, tak je to podozrivé. A hlavne voči takému človeku nemôžete vyvodiť žiadnu zodpovednosť, keď nemá žiaden typ zmluvy a robí to od srdca. Ja vnímam aj váš prínos, železná studienka a mnohé iné veci, reštaurácie, ale vrátim sa ešte raz k tomu, ak by aj toto ministerstvo nebolo, kto by bojoval včera na vláde za 5% DPH? Asi by to Greling v minulosti ako minister školstva, alebo neviem, aký bol minister dopravy, asi by to ťažko vybojovali, keby nemali takú silnú politickú podporu. Takže prosím o konštruktívny prístup Fonde na podporu cestovného ruchu a tieto demagógie Slovensku nepomôžu. Hlavne sa pýtam, čo ostane po vás, pani Naš. Čo ste vy zriadila, čo ste vy urobila pre šport, okrem toho, že ste kontrolovali peniaze, ktoré sme my nastavili. Po vás ostane nula. A môžete sa usmievať, koľko chcete. Už vás vidím, ako sa nacapíte na Fond na podporu športu, kde my nastavíme 60 miliónov eur. Budete si tam krohkať a možno aj kúpite nejaké tanečné zariadenie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dalo by sa viacej, ale to samozrejme nestihnem. A k tomu, čo by som asi chcel povedať, a nič nepokaziť ešte, lebo ešte veľa vecí je živých, aj to, čo ste spomínali, pán podpredseda, z pohľadu toho, ako to dopadne. Tak to, či niekto pôjde robiť, alebo pôjde dávať svoje meno do rozdelenia nejakých peňazí pre cestovný ruch. Mne sa zdá menej nebezpečné, aby v tom fonde boli ľudia ako Rataj, Igor Rataj, šéf TMR-ky, keď tam bude s vlastným menom,
vlastným občianským nepotrebuje preplatiť cesťák a bude sa hanbiť podpísať pod niečo, lebo má tu svoje meno. Keď tam bude Noro Frank, u toho nemám najmenšiu obavu. Ja mám obavu z ľudí, ktorých by tam ten Igor Rataj dosadil. Preto to hovorím. Bo ten, koho tam Igor Rataj dosadí, ten to nebude robiť, ten bude chcieť za to peniaze, že tam bude robiť toho dvíhača rúk. Hej. Takže, ale ja som aj sa snažil akcentovať ten kontext, hej, že ideme do ťažkých časov a v ťažkých časoch treba dávať pozor, na čo idú peniaze. V ťažkých časoch kľudne dajte do reklamy, ale dajte do reklamy. Nie do mzdových prostriedkov pre ľudí, ktorí by to prísne za to mohli považovať ako česť. I keď je ťažko hľadať česť v dnešnej politike, to je pravda. Hej, že ideš robiť, že máš tu česť byť nejakej správnej rade fondu a očakáva sa, že tvojimi múdrymi rozhodnutiami pomôžeš cestovnému ruchu. To asi ťažko vydolovať, ale povedzme si každý, kto má koľko viny na tom, že to takto dopadlo. Takže ja som sa na to snažil upozorniť, že ste prišli sem s niečím, čo obere ten cestovný ruch cirka milión korún, milión eur ročne. Mohli ste peniaze tam. Predtým, ako začnem hovoriť, som v konflikte záujmov. Preto sa nezapájam do tejto diskúzie a mrzí ma, že sa to zapájate do diskúzie, o čom vôbec neviete, o čom hovoríte. Ja ako starý poslanec som sa snažil ešte za HZDS, aby sme vytvorili leteckú spoločnosť, aby sa vytvoril rezort. Ministerstva, buď pri ministerstva kultúry, či pri školstve, aby sme z toho bolo odčlenené, pretože cestovný ruch pendloval od hospodárstva, kultúre a neviem kde všade. Samozrejme, že prvé výsledky možno budú za 10 rokov. Ale Slovensko potrebuje tento rezort a potrebuje koncepčnú prácu. Vy ste ešte ani, nezačali robiť, už kritizujeme. Čakal som od PS, ale nie len v tejto veci. Či to bolo pri rozpočte, alebo je to nová politická strana, ktorá prišla do parlamentu. Ale hneď sa zhrkla kritika na to, čo proste jednoducho je. Keby som za skorej zrušenie alebo spojenie ministerstva práce, sociálnej veci s ministerstvom zdravotníctva alebo ministerstva kultúry so školstvom. Ale tento rezort Slovensko potrebuje. A keď sa stretnete s diplomatmi, pretože 50 rokov robím v tejto branži, všade proste potrebujeme podporu. A my máme. My sme zlyhali v kúpeľníctve, my sme zlyhali. Dneska tu sa hovorí o Ratajovi. Prosím vás, toľko peňazí, čo nalialo GNT do cestovného ruchu nenalial nikto. To je presne tá istá povrchovosť, ako keď niekto povie, že Penta nespravila nič v zdravotníctve. Ľudia, zobuďte sa. Prestaňte vidieť vždy vo všetkom len. Ja tomu nerozumiem. Prestávam ako 80-ročný človek rozumieť vám, mladým ľuďom. Spamätajte sa, ak pôjdeme touto cestou, nedostaneme sa nikde. Po roku ho môžete hodnotiť. Ale hodnotíte ho počom? Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.